som zvedavý sám veľmi, že ty si fakt na nich niečo ušiel a našiel, lebo ja som nenašiel na nich teda vôbec nič. Ja som tiež hľadal a bolo to beznádejné, ospravedlňujem sa, toto nie sú bulvárne typy. Ja to robím tak, hodím meno do Google, ak je to dobrý objekt, tak hneď na prvej stránke je o čom písať. Ak to je slabší objekt, tak listujem tak 10 stránok výsledkov, niečo sa vyhrabe. Keď som zúfalý, tak doplním vyhľadávanie na meno a pridám k tomu Milenka, rozvod, alkohol, niečo vylezie. A na týchto, no keď som k nemu pridal Milenka, tak talent. Pridal som rozvod, talent, dve stránky, takže to bolo všetko o talente a zase Ivo Jahelka a Milenka. 10 pesničiek o Milenkách. Ivo Jahelka, rozvod, 10 pesničiek o rozvode. Takže on je bulvárny tvorbou, ale nie osobnosťou. Tak bohužiaľ, ospravedlňujem sa páni. Tak mám také dve všeobecné bulvárne informácie, som našiel. Prvá je titulok. Dámy, oholte si tvár pre dokonalý vzhľad pokožky a make-upu. Nový beauty trend nie je taký strašný, ako by sa mohlo zdať. Podľa vizážistky Hudy Katanovej technika holenia tváre prináša niekoľko výhod. Zbaví vás jemných broskyňových chlopkov, vyhladí pokožku, pôsobí ako peeling a zároveň zabezpečí jednoduchšie nanášanie make-upu a jeho dokonalé usadenie sa na pokožke. Takže toto nás čaká, chlapi. Moja informácia k tomu také glosovanie. Ženské holenie má vplyv na mužské horenie. Kedy si nám chutilo dolenie, ani horenie. Potom ženy pridávali holenie po troške ako korenie. Až to skončilo, dole áno, horenie. Teraz na nás dýmnom dánom vytiahli iné oregano. Dole áno, hore áno. Ďalší zaujímavý titulok. Tínedžeri menej fajčia a pijú, ale trápia sa diétami a depresiami. Podľa ostatnej štúdie Svetovej zdravotníckej organizácie WHO výrazne klesá počet tínedžerov, ktorí fajčia a pijú alkohol. Alarmujúco však narastá počet dievčat, ktoré držia diétu a majú psychické problémy. Zaujímavá štatistika, u nás to bolo úplne inak za mojich mladých čias. Tak moje glosovanie. Mladí ľudia dobre vedia, že bez cík a chlastu neprežijú. Preto stále iba jedia a chytajú z toho depresiu. Trápia ich poruchy bdenia, poruchy príjmu potravy a rastu. Chcelo by to viacej chcenia vraziť v časť príjmu do trávy a chlastu. A k tomuto mám ešte dve také malé poznámky, to popri tom vzniká nejaký odpad, tak prvá mi vyšla tematicky, je to vlastne o tom jedení, na tému o hore a Mohamedovi. Pravidlo jasné každej bulimičke a anorektičke. Ak nejde tyčka k lavoru, musí ísť lavor k tyčke. No a so stravovaním treba začať už malých detí, tak tam mám také malý povzdych malého chlapca, tiež o jedení. Aby sa mi lepšie čakalo, pil som kakao, potom sa mi horšie kakalo.